Najlepšie, keď... Majú. Nemám tu žiadného, tak musíme. Čo by to všetko len spustiť? Či to tiež aj neprečo? Trošku to asi... Nikomu sa nelúbi to miesto. Čo? Nikto nechce. Kde? Tam? No, to je ako muzeálne, tam sa nemôžeš sedieť. Budeš ako artefakt. No, ostanem tam. Už by sa mali len na čo dívať. Budeme posielať ona. Zájazdy tu budú, kedy sa na to Živá mŕtvola, to mŕtva mŕtvý živý. Taká firemná. Koľko to bude trvať to pásmo? Koľko to bude trvať? Pol hodinku, čo ťa musíme. Tak, pol až to, čo to si Dobre. Najlepšie, keď je to... No, tak potom pomaly, tichučko ako Vánok, sa vytrácajú tradície a zvyky z nášho života. Zastavme sa na chvíľu a prenesme sa do čias našich otcov a materí, zasadnime spolu s nimi k štedrovečernému stolu a načerpajme silu z ich múdrosti, skromnosti, ale za to väčšieho pocitu šťastia a radosti. Zdržujte Chmotér však sľúbil, že príde na večeru a že nám prečíta ze svätého písma. Pochválen mu Ježiš Kristus, tak som tu. To je záver, ledva som sem tam. Som doniesol. Sme tam čakali, chceme počúvať nejakéto sväté písmo. Som chystal všetko, tak môžem. Narodenie Ježiša Krista. V tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta vykonať súpis ľudu po celom svete. Tento prvý súpis sa konal, keď Sýriu spravoval Quirinius. A všetci šli dať sa zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa Jozef z galilejského mesta Nazareta do Judei, do Dávidovho mesta, ktoré sa volá Betlehem. Lebo pochádzal z Dávidovho domu a rodu, aby sa dal zapísať s Máriou, svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Kým tam boli, nadišiel jej čas pôrodu. I porodila svojho prvorodeného syna, zavinula ho do plienok a uložila do jasiel, lebo pre nich nebolo miesta v hostinci. V tom istom kraji boli pastieri, ktorí v noci bdeli a strážili svoje stádo. Tu zastal pre nich Pánov anjel a ožiarila ich Pánova sláva. Zmocnil sa ich veľký strach, ale anjel im povedal: nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ, Kristus Pán. A toto vám bude znamenie. Nájdete dieťatko zavinuté do plienok a uložené v jasliach. A hneď sa k anjelovi pripojilo množstvo nebeských zástupov, zvelebovali Boha a hovorili: sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Keď anjeli odišli od nich do neba, pastieri si povedali: poďme teda do Betléma a pozrime, čo sa stalo, ako nám oznámil Pán. Poponáhľali sa a našli Máriu a Jozefa i dieťa uložené v jasliach. Keď ich videli,
Vyrozprávali, čo im bolo povedané o tomto dieťati. A všetci, ktorí to počúvali, divili sa nad tým, čo im pastieri rozprávali. Ale Mária zachovávala všetky tieto slova vo svojom srdci a premýšľala o nich. Pastieri sa potom vrátili a oslavovali a chválili Boha za všetko, čo počuli a videli, ako im bolo povedané. Várodinka, ako správne kresťania a katolíci, treba sa nám Svetečov pomodliť. Náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Teraz, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, a nech je i teraz, vždycky i na veky vekov. Amen. No a pokiaľ bude rodinka večerať štedrovečernú večeru, ja vám prečítam vianočné zvyky, ktoré sa konali nielen v Papranianskej doline, ale aj inde na Slovensku, napríklad Čičmanoch, Lendaku. Na štedrý deň, 24. decembra, sa až do večera užíval pôst a čarovaním sa veštilo všetko, čo sa týkalo zdravia, úspechov, budúcej úrody i osobného života. Pred večerom slávnosti Kristovo narodenia cudzia žena nesmela vstúpiť do domu, lebo by to znamenalo nešťastie a zlým znamením bolo, ak bolo potrebné niečo si požičať. Pôst sa končil, keď vyšla na oblohe prvá hviezda. Ľudia sa po celý tento deň snažili kontrolovať svoje konanie, pretože sa verilo, že kto ako prežije tento deň, tak bude žiť a robiť po celý budúci rok. Kto v tento deň ráno ešte pred jedlom kýchol, mal sa dožiť vysokého veku. Črepy v tento deň predpovedali nešťastie v rodine. Rovnako sa v tento deň nesmela zavesiť oprana bielizeň, pretože sa verilo, že ten, komu patrí, čo skoro umrie. Ak gazdina vlastnila sliepky, nesmela pri štedrovečernom stole obsluhovať, aby kôčky nevstávali z nevysadených vajec. Magická moc sa pripisovala vianočnému pečivu. Na štedrý deň, ešte pred svítaním, piekli gazdine vianočné pečivo. Podľa zaužívanej tradície muselo byť obradové pečivo hotové ešte pred východom slnka. A čo bolo ešte dôležitejšie, gazdine museli mať pečivo hotové ako dar pre koledníkov. Po vymiesení cesta sa na vianočné pečivo a chlieb si gazdina poutiela ruky o ovocné stromy, aby na budúci rok dobre rodili. Často z upečeného pečiva vyhadzovali sliepkam, aby dobre znášali vajcia. Bývalo tiež zvykom piec z vody a múky figurky v domácich a hospodárskych zvierat. Tie potom hospodár zavesil nad chliev, stajňu, kurník i psiu búdu, aby zvieratá v novom roku dobre prospievali. Táto obyčaj pretrváva do dnešnej doby v podobe vykrajovaného pečiva rôznych tvarov, ktoré poznáme všetci. Vo vianočných obradoch malo pečivo mimoriadny význam.
Okrem chlebov, posúchov a opekancov sa na Vianoce piekli aj koláče z kysnutého cesta. Dostatok pečiva mal byť predzvesťou hojnej úrody v nastávajúcom roku. Na Štedrý deň sa mal každý najesť do síta. Svedčí o tom aj frazeologické prirovnanie. Najedol sa ako sedliak na Vianoce. Odísť od stola so žalúdkom nasýteným iba na oko značilo vystaviť rodinu nebezpečenstvu, lebo bude planý rok. Vianočné jedlá požívali osobitnú úctu. Do štedrovečerného stola sa nesmelo nič vyhodiť. Odkladali sa aj odrobinky, ktoré vraj pomáhali, keď ochorel dobytok. Myslelo sa aj na statok maštaliak a chlievoch. Tento deň mu patril lepší pokrm. Zvieratá zas na oplátku rozprávali ľudskou rečou. Kto mal trpezlivosť a ostal okolo polnoci v maštali, mohol sa vraj všeličo dozvedieť. Cez deň sa jedlo veľmi málo, a aj to len bezmäsité jedla. V niektorých oblastiach bývalo zvykom jesť tento deň iba koláče s mliekom. Vo vianočných zvykoch sa veľmi často vyžadoval prísny pôst. Trval až do chvíle, keď sa na oblohe ukázala prvá hviezda. Z dobových prameňov je známe, že už v 14. storočí sa tiež predstieral k sviatočnej večeri obrus, napriek tomu, že to inak nebolo vôbec bežné. Verilo sa, že mŕtvi predkovia môžu so živými zdieľať štedrovečernú večeru. Preto sa pre nich tiež predstieralo. K tomuto zvyku sa tiež viazal zákaz zametania, aby sa nevymietli mŕtve z duše z domu. A pradenia, navíjania a tkania, aby sa duchovia nepomstili na úrode ľanu. Na Štedrý večer nesmiel nikto sedieť oproti dverám do ulice, aby on alebo niekto z rodiny nezomrel. Nikto nesmiel kýchnuť alebo sa na niekoho hlasne zavolať, aby si ho nenašla smrť. Na štedrovečernom stole mali byť všetky plodiny, ktoré sa na hospodárstve dopestovali. Z tradičných jedál sa konzumovali predovšetkým pečené a varené cestoviny, varený hrach, zriedkavejšie šošovica, ďalej kapustnica s rýbami, polievky z repy a koreňovej zeleniny. Často sa varieval prívárok z rušiek a zo sliviek. Nezabudalo sa ani na kašu z prosa. Ryby, bez ktorých si väčšina ľudí nedokáže štedrovečerný jedálniček predstaviť, boli charakteristické najmä pre bohaté mestské obyvateľstvo. Na vidiek začali prenikať až začiatkom 20. storočia. Kosti z večere sa dávali na jeden tanier a zakopávali sa v ľanovom obrúsku pod jabloň. V katolíckych rodinách sa maso mohlo jesť až po polnoci. V evangelických obciach sa tento deň varievala kapustnica s klobásou a čerstvým či udeným mäsom. V mnohých oblastiach bývala však aj štedrovečerná večera skromná a často, najmä z nedostatku, veľmi improvizovaná. Napríklad v Lendaku sa aj tento deň jedli pyrohy s brinzou alebo tvarohom z jednej misy. Veľmi často to bývali len tvarohové či makové rezance. V Čičmanoch sa ako prvé jedli oplátky s medom, na stole býval aj cesnak s vodou a chlieb. Okrem pečených, brinzových a makových kupáčikov mávali na štedrú večeru kapustnicu s hubami, ale samozrejme bez mäsa a klobás. Mastné sa pred polnocou nejedlo. Medzi tým sa však popíjalo. Podľa starého zvyku toľko pohárikov, koľko bolo apoštolov. Niekde toho bolo aj viac. Mali vyššie apoštolov. No, teraz som zabudol, že som tu. Spomenul som si na pohárik. Pod štedrovečerným stolom býval položený železný predmet, spravidla sekera. Verilo sa, že ten, kto naň počas večere položí nohu, bude v budúcom roku šťastný. Všetky nohy stola boli obopnuté hrubou reťazou, aby sa zabezpečila súdržnosť rodiny v budúcom roku. Na mnohých miestach Slovenska vešali na stôl venček upletený zo slamy, alebo dávali pod stôl snop slamy, aby sa zabezpečila dobrá úroda obilí a v nasledujúcom roku. V katolíckych rodinách sa štedrý deň končí polnočnou omšou. Podľa ľudovej viery najvhodnejším dňom roka na predpovedanie budúcnosti bol práve štedrý večer.
Hneď po večeri bývalo zvykom rozkrojiť jablko a podľa tvaru jadrovníka predpovedať prítomným ich osud. Ak mal jadrovník rozkrojeného jablka tvar hviezdy, očakávalo sa v rodine šťastie a majetok. Ak mal tvar kríža, dala sa očakávať choroba, ba aj smrť. Nepekný jadrovník, červík, znamenali chorobu, nešťastie, zárnutok. 12 jadierok, ako 12 mesiacov, sa vložili do misky s vodou. Koľko ich vyplávalo, toľko bude suchých mesiacov. Aby sme budúceho roku nezablúdili. Jablčko sa rozdelilo na toľko kúsov, koľko je osôb pri stole. Každý zjedol jednu časť. Na škrupinky vlaských orechov sa prilepili sviečky a poslali sa po vode v umývadle či lavore. Komu poplávala loďka ďaleko, mal odísť do cudziny. Zdá sa mi, že tuto v Brvnište alebo v celej doline tí oriešky plávali všetky do lavora preč, lebo veľa ľudí odišlo do Anglicka alebo do zahraničia. Tak môžem sa tam zvedieť. Neostalo nič pri kraji. Majiteľ škrupinky, ktorá sa držala pri kraji nádoby, mal zostať blízko domova. Tu ich dostalo málo. Komu loďka nabrala vodu a potopila sa, ten mal zomrieť. Po štedrovečernej večeri sa odkrojil kus pečiva z pšeničnej múky a kúska žitného chleba. Potom sa nimi obložila čepeľ noža z oboch strán. Na troch kráľov sa na nôž pozreli, na ktorej strane nôž hrdzavel, toho obilia malo byť budúci rok nedostatok. V nejakej sfére života neexistovalo toľko povier, ako bolo povier a pranostík slobodných dievčat, na základe ktorých mali poznať svoju budúcnosť. No predovšetkým vlastnosti svojho nastávajúceho muža. Liali sa do vody rozžeravané olovo a podľa tvaru, ktorý sa vo vode vytvoril, predpovedali budúcnosť. Dievčatá na vydaj hádzali topánku cez hlavu. Keď dopadla špičkou ku dverám, do roka odišla z domu. Po večeri ožíval ruch nielen v domácnostiach, ale aj na ulici pred domami. Pod oknami mládež spievala vianočné piesne a každého, kto prišiel spievať pod okno, domáci obdarovali. Toľko asi tradícií. Pánošku, zaplať aj tebe za to prečítanie, aj za tú dobrú večeru. Nech nám padne všetkým na úžitek, aby sme sa tu všetci takto na rok stretli. Ale kto vie, či aj tento rok prídu tí Betlehem? No u nás už boli, keď som sem išiel. Tu ešte neboli. Neboli. Ale ako? Joj, Silvinka, prosím ťa, choď, no, čože choď do okna, či ich neuvidíš. Vyzreli a dávne prídu, možno druhý, nie? A už ich vidno, už idú. Tam sa stáda pásajú. Tam vlasy bývajú, tam sa stáda pásajú. Pochválen Pán Ježiš Kristus. Ja som sa sem ledví dostal. Môžeme vám zaspievať, čo si? Toľko sňahu je, celý som vyhrúšaný. Poď dve hriadky kachloch. Prišiel som vám oznámiť, že v meste Betleme, v júdskej krajine, v chudobnej maštálke sa narodil Ježiš Kristus. Prišli se mnou aj traja valasy, smelí junáci a veselí chlapci. Jeden z nich vám zaspieva pieseň túto. Poď, poď, smelý junák. Pochválen. Študaj dom, študiri, daj dom, študiri, daj dom. Ovce moje ovce, nech vás pase kto chce, ja vás nebudzem, radšej na zboj pôjdem.
Prečo, bratre junák? Lebo moje srdce plesá, len vychodím z lesa, len som z lesa vyšiel, muziku som slyšel. Poj, bratre Kubo. Dobrý večer, milí páni. Dávno som ja nebol s vami a za času malého stalo sa mi čosi zlého. Bratre Kubo, kde si pozrel bratra Gríca? Jak ho nenájdeš pomastený chýjom bude. Poj, bratre Gríc. Ja som starý Gríc, ja nerobím celkom nič. Ja som chodil po horách, po betňanských dolinách. Ja som s vami ovce palasaval a noci strelával. Keď sme sa tu takto zešli, tak si zaspievaj. Pri hornej doline v judskej krajine pasli sme ovce v hustej pučine, ale chytrí anielkovia kričia bežte pastoškovia do judského mesta, do Betlehema. Ale chytrí anielkovia kričia bežte pastoškovia do judského mesta, do Betlehema. Nenechajme, bratia, svojho zvyku, seberme ze sebou svoju muziku. A ty, Kubo, vidi skajdi, a ty, Krištof, zebergajdi, zaspievaj vesele o Spasitele. A ty, Kubo, vidi skajdi, a ty, Krištof, zebergajdi, zaspievaj vesele o Spasitele. Keď sme si takto pekne zaspievali, poďme mu každý niečo obetovať. Ja, prvý Fedor, mu obetujem takého barana, čo bude na ňom skákať od večera až do rána. Ja mu ho dám, lebo uznávam, že je všemohúci pán. Ja, smelý junák, ja mu obetujem takého caparohatého, čo mi dávali 3 zlaté za neho. Ja mu ho dám, lebo ja znám, že on je všemohúci pán. Ja trecíku, bo ja mu dám taký kus klobásy, čo sa s ňou 3 razy opáše. Ja mu ho dám, lebo uznáva, že je všemohúci pán. Ja mu dám takého maselka na kašičku, že sa z neho naje aj ze svoju matičku. Ja mu ho dám, lebo znám, že je všemohúci pán. Dobre bolo Kubovi, poky bol mladý. Nackacoval vršky, všelijaké sklady. Len to zle urobil, že sa neoženil taký pestarý, poky bol mladý. Len to zle urobil, že sa neoženil taký pestarý, poky bol mladý. A vzal si Boženku z poľského rodu. Ona mu varila repku nedovarenú. Repka bola horká ženka, bola Poľka z poľského rodu. Z poľského rodu. Časné a veselé sviatky prajem všetkým. Zaplať starý, prosím, tak tam im to si dám na to hrdo. Všetkým vám prajem, aj tebe, gazda, gazdina, dohleda. To je to nejaký katák, kto to bude. A tak nie, euro. Práve,
Tak po jednom. Celkom vpravo. Čo prvý šiel? My sme dalej došli. No dávajte len po polkách, lebo však sme toho prešli. Ešte máme, jojoj, celý horný koniec ešte. Popadáte, nič sa vám nestane. Pokole nás, ja v hlave Čert nedostane nič. Ne, ale to není voda. Poj, čerčka. Čo, kaper bol dobrý, či nebol? Asi nezabehli. Svom sa tu mávajte užiť zeme a za vaše dary ďakujeme. Nech vám Boh zaplatí, čo ste dali. Z nebeské kráľovstvo nech udrží. Nech vám Boh zaplatí, čo ste dali. Nebeské kráľovstvo nech udrží. No, mám tu taký vianočný príbeh. Som si vyhrával v truhlici. Celkom sa mi ľúbil, tak vám v jednej krajine na východe žil pred 2000 rokmi mladý blázon. Ako každý blázon, sníval aj on o tom, že raz bude múdry. Miloval hviezdy. Nikdy ho neunavilo pozorovať ich. A tak sa stalo, že jednej noci neobjavili hviezdu len Kašpar, Melikar a Baltazár, ale aj tento blázon. Tá nová hviezda je jasnejšia ako ostatné, myslel si. To bude tá kráľovská hviezda. Narodil sa nový kráľ. Chce mu ponúknuť svoje služby. Však, ak je to kráľ, bude potrebovať určite nejakého blázna. Vydám sa na cestu a budem ho hľadať. Hviezda ma povedie. Dlho premýšľal, čo by mohol novému kráľovi priniesť ako dar. Avšak okrem svojej bláznovskej kapucne, zvonkohry a jednej kvetiny nemal nič, čo by mu mohol darovať. No a tak sa z domova vydal na cestu. Prvú noc ho hviezda doviedla do chudobnej chalúbky. Tam našiel malé dieťa, ktoré bolo chromé. Plakal, pretože sa nemohol hrať s ostatnými deťmi. Ach, pomyslel si blázon. Dám tomu dieťaťu svoju bláznovskú kapucnu. Potrebuje ju viac ako kráľ. Dieťa si bláznovskú kapucnu nasadil na hlavu a šťastne sa rozosmial. To bláznové miesto poďakovania úplne stačilo. Druhú noc ho hviezda zaviedla do krásneho paláca. Tam našiel dieťa, ktoré bolo slepé. Plakalo, pretože sa nemohlo hrať s ostatnými deťmi. Ach, pomyslel si blázon. Dám tomu dieťaťu svoju zvonkohru. No potrebuje ju viac ako kráľ. Dieťa zvonkohru radostne rozohralo a šťastne sa rozosmialo. To bláznové miesto poďakovania úplne stačilo. Tretiu noc ho hviezda zaviedla do zámku. Tam našiel dieťa, ktoré bolo hluché. Plakalo, pretože sa nemohlo hrať s ostatnými deťmi. Ach, pomyslel si blázon. Dám tomu dieťaťu svoju kvetinku. No potrebuje ju viac ako kráľ. Dieťa si kvetinku zobralo a šťastne sa rozosmialo. To bláznové miesto poďakovania úplne stačilo. No čo, teraz mu už nič nezostalo, čo by mohol kráľovi darovať. Bude lepšie, ak sa vráti, pomyslel si blázon. Avšak, keď pozrel k oblohe,
Hviezda stála na jednom mieste a žiarila veľmi jasne. Jasnejšie ako kedykoľvek predtým. A v tom uvidel cestu k nejakej stajni v strede poľa. Pred stajňou stretol 3 kráľov a zástup pastierov. Aj oni hľadali nového kráľa. Ten ležal v jasliach, malé, bezbranné dieťa. Mária, ktorá chcela práve na slamu prestrieť čisté plienky, sa bezradne pozerala a hľadala pomoc. Nevedela, kam by dieťa položila. Jozef práve krmil osla a všetci ostatní mali plné ruky darov. Traja králi doniesli zlato, kadidlo a mirhu, pastieri vlnu, mlieko a chlieb. Len blázon tu stál s prázdnymi rukami. Mária, plná dôvery, položila teda dieťa do jeho náruče. Tak našiel kráľa, ktorému chcel v budúcnosti slúžiť. A taktiež vedel, že svoju bláznovskú kapucňu, zvonkohru a kvetinu rozdal deťom, aby mal miesto pre dieťa, ktorému teraz so svojím úsmevom daroval múdrosť, po ktorej túžil. Ešte tu mám jeden príhovor od pána Pavla Gáborika, ktorý sa žiaľ nemohol kvôli zdravotným problémom zúčastniť tejto akcie. Tak v jeho mene to budem čítať. Milí priatelia, pozdravujem vás na vianočnom stretnutí od Betléma nedaleko. V našej starej historickej škole na Tukánke, ktorú spolok Rotavark krásne vynovil. Pobudnutie v jej priestoroch poteší každého. A nie len my starší, ktorí sme do nej chodili na vyučovanie, ale radi sem prídu aj mladí. Veď Rotarvak tu koná krásne podujatia. Radi sa pripoja aj chlapci zo súboru Bukoviny a ďalší nadšenci. A potom dlho spomíname, že to bolo pekné stretnutie. Hoci aj bez profesionálov zďaleka. Jednoducho také naše. Vyslovujem veľkú vďaku spolku Rotarvak, že do svojich pekných podujatí, konaných každoročne niekoľko, zahrania aj podujatia s náboženskou tematikou, ktoré sú nám, Brvnišťanom, tak blízke a vzácne. Ja osobne sa dnes na stretnutí nemôžem zúčastniť. Keď ma ešte v pondelok, 22. decembra, večer oslovil môj zať, vraj či by som na vianočné stretnutie do starej školy neprišiel, povedať niečo veselé, nesľúbil som mu. Dvorilo som sa ospravedlniť. Vie, že osobne prísť nemôžem a vie tiež, že ani špásovania mi veľa nechce. Potom sa vraj aktéri tohto stretnutia nedohodli a nemalo sa konať nič. Ale keď pán farár na Štefánskej svätej omši oznámil, že zajtra v sobotu o 15:30 hodine sa uskutoční vianočné stretnutie v starej škole, tak to bolo každému jasné a definitívne. Vianočné stretnutie sa koná. Nuž teda poviem vám niekoľko slov z bývalých Betlémcoch, predchodcoch tých, ktorí vám tu budú dnes spievať, alebo spievali. My sme ako Betlémci chodili jedna partia, ešte ako žiaci ľudovej školy. To je terajší prvý stupeň na základnej škole. A to bolo v rokoch 1949 až 1951. Vtedy sme chodili spievať po chalupách v Brvništi v stanovenom úseku, ktorý učil pán farár. A dal nám na to písomné povolenie, lebo chodilo viaceré Betlémcov. A každý mal určené chalupy, ktoré môže navštíviť, aby si vzájomne, ako sa hovorí, neliezli do kapusty. Aj tak nás raz vymlátila partia o 5-6 rokov starších Betlehemcov a zobrali nám kasu z Betlehemu. Druhá naša partia sme chodili po skončení vojenskej služby v rokoch 1963 až 1965. Vtedy už pán farár povolenie nemusel dávať, lebo tento zvyk pomaly zanikal. A okrem nás nechodili už žiadni iní Betlehemci. V Brvništi sa poslaní Betlehemci objavili ešte v 80. rokoch minulého storočia. Vtedy tu boli 18 až 19 roční mládenci z Ridzova. Medzi nimi aj tu prítomný Betlehemec Jozef Miniarik,
My, ako už vyslúžili vojaci z roku 1963, dali sme si zo pár skúšok, aby sme sa rozospievali a po štedrovečernej večeri obliekli sme sa v bývalej osvetovej besede terajšia Trníková budova. A do polnočnej svätej omše spievali sme rad radom po chalupách, ďalej pokračovali na Božie narodenie a ak hlasivky dovolili, tak aj na Štefana. Napríklad nás upozorňovali, aby sme nešli k Petrovi Jágrikovi. Aj tam nás nepustia, to je komunista. On je proti takýmto zvykom. A čuduj sa svete, po opýtaní, ako v každom dome, môžeme vám zaspievať? Súhlasili. Vošli sme, pekne zaspievali, počastovali nás, aj prispeli do kasy do Betléme. Áno, vianočné sviatky sú sviatkami pokoja, radosti a porozumenia. No ale počas Betlémovania mali sme aj nehody. Keď sa nám prihodilo, že Gríc dvakrát prehodil vianočný stromček. A v potoku Králikovcov bývali ešte nie celkom dokončenej novostavbe. Keď sme odchádzali, všetci štyria sme spadli do vápenej jamy, ktorá bola rovno pred dverami. A ťažko sme sa z nej vyhrabali. A raz, už zavčas ráno pri Izidorovi, teda pred terajším Palermom, starý pinčiar zdvihol zo zeme akúsi kopu. A to bol snehom zaviatý Gríc. Po skončení chodenia Betlehemcov sme za vybraté peniaze nakúpili veľa cukríkov a ostatné sme dali na kostol. Cukríky sme rozdávali deťom, keď sme na Nový rok chodili po kolede, lebo za socializmu bola koleda zakázaná. Spívali sme novoročné koledné pesničky a na dvere trojkráľovou kriedou písali sme letopočet a pekné Gašpar, Melikar, Baltazár. A vykropili sme každé bývanie svetenou vodou. Milí priatelia, bavte sa v pohode, zaspievajte si spolu a Betlehemci, nech vianočná nálada pretrváva v novom roku 2015, nech je plný Božieho požehnania, šťastia, zdravia a lásky. To vám praje Pavol Gáborík. Dobre teda, ako nám Paľo aj odporúča, aj my všetci myslím, že sme za to, pokiaľ pôjdeme na tú biciereň, aby sme si tu tí koledy spolu zaspievali. Kto ich pozná, môže sa k nám pripojiť a idem zavolať ticho. Aj husele. Ale basel. Boj, ale tu zas. Kachli si to zavisí. Zahráme vám nejakú pesničku, teda koľadu, či ako by to povedal. No, neúplná skupina Bukoviny. Môžete spievať aj vy všetci. Thank you.
Dorino,
Niekomu z vás sme možno obohatili tieto vianočné sviatky o niečo nové a nepoznané. Niektorí si zaspomínali na časy minulé a vy ostatní nemajte za zlé, že sme prišli k vám. O Pane Bože, ďakujeme vám. Pán Boh vám zaplať, čo ste nám dali. Nech vám to Pán Boh
Žaj?